Vítam vás v našej novej zrekonštruovanej záhrade na Štýbore. Čo všetko sa v tejto vašej záhrade zmenilo? Čo všetko ste tu vybudovali? V záhrade Štýbora sme vybudovali takú celkovú rekonštrukciu, obnovu, údržbu, či už zelenie, alebo dobudovali sme taký významný prvok je bezbariérový prístup. Vybudovali sme dve ihriská na petánk a na kroket. Celkovo sme vyčistili ten celý priestor od tých náletových drevín. Máme záhradu celkovo teraz obnovenú zeleňou, novými záhonkami, s rastlinkami. Máme tu kríčky, ktoré budeme úrodu z nich zužitkovávať. Máme zastrešený sklad pre terénne sociálne pracovničky, ktoré zase využívajú rôzne predmety a potreby pre občanov bezdomova. A takisto sa vymenila strecha na altánku, celý ten priestor v altánku sa rozšíril, aby sme teda zväčšili priestor pre všetkých klientov, keď si robia rôzne podujatia a stretnutia. Pán riaditeľ, ako ste spokojní s novou záhradou, ktorá vznikla aj za vášho prispenia? Som príjemne prekvapený, čo sa všetko podarilo v tak krátkom čase. Snažili sme sa prispieť na dobrú myšlienku a zdá sa, že sa to podarilo, takže tá plocha bude ešte zelenšia budúci rok, takže veľmi sa teším, že teda ten náš príspevok padne na dobré účely. Aj plánujete, že to prídete tu skontrolovať, možno z jary? Pravidelne to budem kontrolovať. A dúfam, že prispiejeme aj nejakými rukami, nejakým dobrovoľníckymi aktivitami. Pani primátorka, dnes sa otvárala nová záhrada na Štíbore. Ako ste spokojná s výsledkom prác? Firma Schaeffler darovala mestu 30 000 pri príležitosti pôsobenia v meste Skalici a keď sme rozmýšľali s pánom riaditeľom v sociálnej oblasti, čo by mohlo pomôcť, tak mňa okamžite napadol Štíbor, pretože je to zázemie pre 6 veľkých organizácií. A veľmi rada som, že sa tu tie organizácie stretajú, ľudia sem veľmi radi chodia a ja dúfam teda, že od jari a celý ten budúci rok túto záhradu budú využívať. Ešte chcem teda veľmi poďakovať firme Schaeffler, že nám takýmto spôsobom pomáha mestu Skalica a vzájomne spolu spolupracujeme. Ďakujem pekne.